tak tú dožičku, tak ona by som aj topánočky videla. No, krásne. Dobre si to. Áno, tiež ešte si Skúšame, ako na tom sú naše dva testovacie subjekty. Ako bude pre nich vyzerať cesta životom a čo sú schopní jeden pre druhého spraviť. Zabere to asi tak 1 minútku, 2, kým to tu nachystám a potom sa vrhneme na to. Takže kto chcete, môžete si skočiť na vecko a hneď začneme. A túto ich dôveru medzi sebou si vyskúšame na niekoľkých stupňoch. Prvé bude veľmi jednoduché, veľmi názorné, na ukážku. Nebudeme potrebovať nič tu, budeme potrebovať len vás. A vašou prvou úlohou bude to, aby Robi zverila svoj osud a konkrétne spodnú časť tela do rúk Oliho a ukážeme si, či sú schopní predviesť taký ten pád dôvery. Tak, a pre tých, ktorí to nepochopili z toho môjho komplikovaného vysvetlenia, Robi musí padnúť Oliverovi do náručia. Čo najnižšie? Tak. Pozor na to, počkaj, ešte sa vidíš? Už je nachystaný, môžeš. Stop. Tak. Druhý stupeň dôvery sa bude týkať vás, ale nie tak konkrétne vás, ale to, čo od dnešného dňa, od včerajšieho, budete nosiť spolu so sebou. Aha. Nejaký nápad, čo to je? Tak, budeme potrebovať jednu vašu obrúku. Ja mám tu na totiž pripravenú takú zaujímavú látku. Také demonstračné účinky. Ono to chvíľu trvá, predsa len už je troška neskoro večer. Ne, ono to spí, hej, ono to lepšie funguje. Ale môžete vidieť, ako to deformuje tvár. Tak dáme takto? Stačí. Tak. No jasné. To musíme nejak robiť. To možno spomenieš, my sme niečo podobné. Počkaj. Zaozliť? No to čo rozpratíme? Períš? Tak to je najdôležitejšie. Tak ešte tak. Bolo to veľmi vidno. Tak sa postavíš. To malo byť? Dobre. Tak. Takže doplníš si doplná, hej, úplne do kopčeka. Ja ti to ukážem. Pustíš tam, dáš tam túto fóliu, vezmeš a otočíš. Strašne otočíš naspäť, odoberieš fóliu a ideš ty. Troška dole. Dobre, tak ja si sa nechcem. A testujeme to troška agresívnejšie. A ja verím, však som to pozerám. Ideš? Oli, sorry. Veď sa už to rozhoduje iba ona, takže Robi, pamätáš, že si moja obľúbená sestra? No to bol?
Sydney, prší stále. Dobre, teraz to už bolo lepšie? Nie, ona bude Opačne, ona bude rezať jeho, to je pohode. Tak daj mu. Takže vraj to bude opačne. Ešte takto? Ježiš, čo to robíte? Zadeka v pohode. Pre tých, ktorí to zaujíma, tak sa pozerajte sem. Pozerajte sa ráčka. Je to taký malý kúzelnický trik, ktorý sa volá umelá krv. A v podstate táto dezinfekcia a tento čirý roztok obsahujú dve látky, ktoré keď sa zmiešajú, tak vytvoria takúto krásne krvavú červenú zrazenie. Môžete ich aj pozbudzovať. Tak, jeden stabilný článok máme. Tak teraz ja, hej. To už nebude. Ne. Ide. Oli, poď. Dôveruj jej, no. Kiss. Teraz sa potom prejdi. Nie, kiss. Salto. To nie je sa. Niekedy bude zdrojom toho ohňa možno jeden z vás. I like it. Safety first. Pripravený? Hej? Ja si musím byť pripravený. Veríš mi? No poď, ty to vyprchať. Veríš? Eri, poď. Už neveríš. Kalísi. Jedna bezpečnostná rada. Nemali by ste mať kravatu. Za mnou. Aj dobre to vyzerá, ináč. Poď. Však iba 4 eurá. To vykláda. Oli! A už to môže zájsť. Decka, poďte si to vyskúšať, keď chcete. Ale čo?